Budem hodnotiť asi len prvý polčas, pretože druhý už neviem čo hodnotiť, ani sa ten zápas nedohral, ale z môjho pohľadu ten prvý polčas mal z našej strany kvalitu, čo som hovoril, že tá forma naša, alebo ten herný prejav má stúpajúcu tendenciu, čo si myslím, že dneska aj chlapci dokázali, jak začali s tým Bardejom v Prešove a dneska si myslím, že fakt to bol ten tretí zápas, ktorý už tá forma stúpa a dúfam, že to aj dobre naladíme na tú Dubnicu. Chlapci hrali kombinačne, preniesli tréningové veci znova do zápasu, bolo tam veľa vidno nacvičených vecí z tréningu, takže myslím si, že mali aj oni z toho veľmi dobrý pocit, čo som s nimi teraz po zápase rozprával. Takže si myslím, že ideme správnou cestou a dúfam, že takáto výkonnosť sa udrží čo najdlhšie, aj keď viem, že prídu aj zápasy, kde určite ľudia nás budú musieť podržať aj pozbudiť, že príde aj slabší ten herný prejav, ale verím, že my tréneri robíme všetko preto aj hráči, aby tá výkonnosť bola stále na určitej úrovni a udržať ju tam počas toho nabitého programu, ktorý nás čaká, pretože nás čaká 18 plus slovenský pohár, či kľudne môžeme do konca roka odohrať nejakých 20 zápasov. Tak hovorím, sme na to pripravení a ja verím, že toto mužstvo ide správnou cestou.